Čo by ste povedali vášmu kamarátovi, ak by za vami prišiel s tým, že si kúpil nové auto a vy máte hádať, čo to vlastne je? No a nápovedy sú nasledujúce. Sedíte v strede, dvere sú utvárateľné dohora a je na ňom trocha karbónu a má náhon na zadné kolesá. Asi by ste hádali tak ako ja, že si kúpil McLaren F1, ale on by vám len sucho oznámil, že nie. Kúpil som si Renault Twizy. No a tak mi dovolte vás privítať na špeciálnom mieste, kde vám predstavím špeciálne auto. A to špeciálne miesto má názov Nórsko, je to jedna nádherná krajina na severe Európy. A to špeciálne auto je spomínaný Renault Twizy, alebo teda po našom McLaren F1. No a na konci videa sa dozviete odpoveď na základnú otázku. Je toto ten najväčší automobilový nezmysel v histórii ľudstva? Tak poďme sa pozrieť bližšie na toto auto. Ono v zásade to nie je ani auto, ani motocykel a sám Renault toto tvrdí vo svojich propagačných materiáloch, že je to niekde medzi. A z pohľadu legislatívy toto auto naozaj je vedené ako ťažký motocykel alebo ťažká štvorkolka. Takže toto nie je ani klasické auto. Takže má mnoho výhod, ktoré sú s tým spojené. Toto mini autičko je dlhé 2,3 metra, na šírku má 1,2 metra a keď si zoberiete napríklad Fiat 126, teda malucha legendárneho, ktorého som vám už niekoľkokrát predstavil, tak maluch má na dĺžku 3 metre. Toto má o 3/4 metra menej a dokonca Twizy má o 30 cm menej ako má Smart. Má mnohé prvky, ktoré majú klasické autá, napríklad tieto zavesenia, to je úplne prevzaté z automobilov samozrejme. A ako som spomínal, je to zadný náhon a samozrejme je to čistý elektromobil. Pre krajinu ako je Nórsko dáva takéto auto obrovský zmysel a toto auto nemám zapožičané od žiadneho dílera, ale priamo od jeho konkrétnej majiteľky. Takže ďakujem Karin za zapožičanie. Takže Twizy ako elektromobil má mnoho výhod v tejto krajine. Napríklad môže používať niektoré odstavné pruhy pre autobusy a taxíky, môže parkovať na niektorých vyhradených miestach, keďže toto je vedené ako motocykel, tak ani neplatí za vjazd do mesta. Elektromobily majú 50% zľavu za vjazd do centra, ale toto auto konkrétne neplatí, že absolútne nič. Na rozdiel od Slovenska, kde tie výhody končia len obstarávaním elektromobilu a nejakou takou divnou podporou zo strany štátu, úplne chápem, čo sa vám preháňa hlavou ako prvé pri pohľade na toto auto, že to musí byť brutálne nebezpečné, ale sám Renault tvrdí, že to auto je veľmi bezpečné vďaka svojmu rámu, vďaka tomu napríklad, že má štvorbodový pás vpredu a vďaka tomu, že má napríklad airbag, takže ten volant vám aj pripomína klasický Renaultácky volant, dajme tomu z Clio z podobných malých aut. Auto ako takého pohotovostná hmotnosť je 470 kg, z toho celých 100 kg zabera batéria. Renault Twizy ste si mohli kúpiť v dvoch variantoch, bol Twizy 45 a Twizy 80. Toto je 80-ka, 45-ka mala výkon len niečo nad 5 koní, čo je naozaj že málo, ale výhodou je, že v niektorých krajinách ho môžu šoferovať už 14-roční, takže tamto zmysel dáva. Tento športový model má 17 koní a teda to je 13 kW a 56 Nm. Môžete si povedať, že to je strašidelne málo, ale stále si treba uvedomiť, že hmotnosť tohto mini autička nie je ani pol tony. A nie je bez zaujímavosti, že podvozok a jazdné vlastnosti ladila dvorná divízia Renaultu Renault Sport, teda rovnakí chlapíci, ktorí sú zodpovední za úžasné Clio RS alebo Megane RS. Takže toľko to bola teória a teraz poďme do praxe, ako sa s týmto autom žije, ako sa s tým jazdí. Celkom sa teším. Môže to byť celkom hluk, takže dúfam, že ma budete počuť. Dal som si aj jeden druhý mikrofón, tak snáď. Je tu jeden taký neštandard, že tu je ručná brzda. Úplne taká, vyzerá jak z Renaultov, ale táto mi príde. Dobre, mám to. A potom samotné rýchlosti volíte, tu máte len takéto dve tlačidlá, hore D-čko, teda dopredu, dolu je R-ko, teda cúvanie. Ak ich stlačíte obidve naraz, tak to je neutrál. Ja dám D-čko. No chápem aj to, že pre väčšinu z vás sa môže toto auto zdať ako totálne podvýživené a nepoužiteľné do mestskej premávky, na čo je primárne určené. No a tak si urobíme krátky test. Sme akurát v takej dosť kopcovitej oblasti a prvýkrát pridávam. Ale že to vôbec nejde zle ani do toho kopca. Dokonca som prekročil rýchlosť, mám na budíku 42, tam je 40.
Viete, čo mi to ešte pripomína? O Bože, ani nemôžem tomu uveriť. Ariel Atom, tak ako pískal ten kompresor, tak tuto pískajú tie elektromotory. To je aké blbé prirovnanie, Bože, ale smejem sa na ňom, no. Či ste v meste, alebo či sa nachádzate mimo mesta, tu nenájdete, že dieru na ceste. Ale napriek tomu, keď som sadol do tohto, tak zrazu zistujem, že predsa len asi nejaké jemné nerovnosti tu budú, lebo toto auto kopíruje, že všetko. A vidíte krásne na budíkoch, kedy čerpáte šťavu z batériek a kedy dochádza k rekuperácii. Teraz som dal nohu z plynu a idem dolu kopcom a vidím veľmi pekne, že tá šťava tečie naspäť do batériek, presne ako na hybridoch. A dolu vidíte aj dojazd. Momentálne mám dojazd 46 km. Batéria, ktorá je umiestnená dolu presne pod pilotom, lebo si tak úplne pripadám, má kapacitu 6,1 kWh. Táto batéria sa za normálnych okolností, keď je úplne vyčerpaná, z 220V zásuvky v domácnosti nabije zhruba za 3 hodiny, to je podľa slov majiteľky. No a teraz ten dojazd. V zime je to len 50 km, bavíme sa o norskej zime, žiadnej slovenskej člapkanici, ale v lete sa dá ísť až na hranicu 80 km. Takže myslím si, že na to, na čo je primárne toto auto určené, teda na jazdu do mesta, to vôbec nemusí byť zlé. Málo kto z nás spraví len cestou do práce a späť viac ako 80 km. A ďalšia vec, keď idem cez tieto serpentínky, že to auto je naozaj, že celkom také na volante hravé. Nikdy by som to nepovedal na toto auto, ale normálne, že ma začína baviť a zároveň toto auto má aj veľmi malý polomer otáčania. Otočíte sa naozaj na chodníku. Renault uvádza, že to dokáže na 3 metroch. A naozaj ten hluk od tých elektromotorov je dosť výrazný. Toto nie je typická cesta v Norsku, robia tam pripájanie z vedľajšej cesty, takže preto. A tým sa dostávame asi aj k plusom a minusom, ktoré som za tú krátku dobu nadobudol. Takže povieme si najprv tie pozitívne stránky tohto auta. No a začneme asi cenou, lebo tá je asi najkontroverznejšia vec na tomto aute. Toto auto, tak ako ho tu vidíte, stojí v Norsku 12 000 eur. Áno, už to počujem. Za 12 000 eur si kúpim jazdenú Octaviu, BMW 1. Bavíme sa o novom elektromobile, ktorý tuto má podporu a rôzne výhody. Vo svete najprv Renault začal predávať Twizyho trošku s iným biznis modelom. To auto stálo 7 000 eur. To bola cena bez batérií. A batériu ste si museli platiť mesačným predplatným, ktoré bolo 50 eur. Potom ale zmenil nejak svoju stratégiu a teraz už sa toto auto dá kúpiť v pohode ako celok aj s batériami a tá cena je teda zhruba 12 000 eur. Twizy sa vyrába od roku 2012, najprv sa vyrábalo v Európe, ale potom jeho výroba bola presunutá do Kórey, pretože práve v juhovýchodnej Ázii je veľký záujem o toto auto. Zatiaľ od roku 2012 sa predalo 30 000 Twizy po celom svete. Nie je to nejaké dýchberúce číslo, ale keď si zoberieme, že toto auto je naozaj exód a krok do neznáma, tak si myslím, že je to celkom fajn číslo. Druhá oblasť to je ticho. Nemám na mysli teraz nejaké ultra ticho počas jazdy, ale mám na mysli hlavne ticho, čo sa týka rapčania motora alebo presúvania sa, naozaj veľmi pomalého presúvania sa v meste. Tretia výhoda tohto auta, to je podľa mňa úplne že najbrutálnejšia výhoda, je, že na tomto aute, keď teda si odmyslíme tú nákupnú cenu, jazdíte doslova za pár drobných, pretože nabitie tohto auta, to je otázka normálne, že centová záležitosť. Renault dodáva už vo výbave tohto auta 3-metrový kábel, to vpredu otvoríte ten nos, vyťahnete 3-metrový kábel a napichnete sa na šteker, kdekoľvek ho nájdete. Ďalšia výhoda, to je veľkosť tohto auta. Toto auto nezaberá takmer žiadne miesto a keď sa pozriete na tie rozmery, začnete počítať, tak zistíte, že miesto jedného klasického auta dokážete v meste zaparkovať až 3 kusy. Navyše toto nie je jednomestný pretekársky špeciál, ale má 2 sedačky. Moja hlavná kapitánska a za mňou je ďalšie sedadlo. Máme odskúšané, že sa sem zmiestia 2 dospelí chlapi za seba. Samozrejme, už na tej hmotnosti je potom cítiť, že sa to auto viacej trápi, ale viete odviezť aj napríklad dieťa zo škôlky, alebo viete tam aj nejaký náklad položiť.
Obsluha tohto auta je absolútne jednoduchá a priamočiara. Tu som, tuším, deti so mňa smejú. Nie, to nie je moje, toto nie je. Toto auto obsluhovať je strašidelne jednoduché, pretože aj počet gombíkov je tu v zásade takmer nič. Je to plný automat, samozrejme v úvodzovkách. Máte tu aj klaxon na chodcov. No a najväčšia výhoda alebo plusový bod u mňa toto auto získava jednoznačne za tieto Lambo dvere. To je jaká vec. Tak ako som spomínal na začiatku, toto je jedna zo spoločných črt tohto autička s McLarenom F1 a dokonca až teraz pri jazde som si všimol, že toto auto má jednu vec spoločnú aj s McLaren Senna. Viete čo to je? Sú to tieto výplne dverí na spodku, pretože toto nie sú plné dvere. Tu je reálne len takýto pás, ktorý je prichytený v klbe, ktorý sa otvára a na ne si vlastne dáte toto plexisklo, ktoré je zatmavené zvonka, ale znútra krásne vidíte na kolesá vpredu alebo nabok na cestu. A toto presne má McLaren Senna. Taká malá ukážka toho, ako sa toto auto dokáže otočiť. Pozrite sa. Potreboval som jeden celý pruh jazdný. Auto sa otočí. Wow, do mesta. Spotreba aktuálna, čo sa týka energie, tak celé poličko je rozdelené na 3 časti a teda jednotlivé tretiny vám svietia podľa toho, koľko momentálne spotrebovávate energie z batérií. No a teraz sa pomaličky dostávame k nevýhodám tohto auta. Prvá nevýhoda je, že v tomto aute ste totálne obnažení. Naozaj si pripadám ako nahý, keby som sa vozil, pretože sú tu veľké preskalné plochy. Dokonca sa dá dokúpiť doplnok sklenenej strechy, alebo teda plastovej priesvitnej. Teraz si dám preteky s cyklistom, ale ja mám navrch, kamoško. Na budúce. Druhá nevýhoda, ktorá ale prudko súvisí s tou prvou, tak to je výbava tohto auta. Tá je, že 0, nič. Aj ten Smart vám zrazu bude pripadať tak, že je to luxusná limuzína s obrovskou výbavou. Dokonca toto auto, keď si ho kúpite úplne v základnej výbave, nemá ani dvere. Vy si dokúpite v základnej výbave tieto dvere, alebo respektíve tento pás na klbe, k tomu viete dokúpiť toto plastové krytovanie spodnej časti, ale paradoxom je, že Renault ani len nevyrába túto hornú časť, čiže majiteľka musela nájsť na internete niekoho, kto vie takéto niečo vyrobiť a dodať. A naozaj dnes si viete toto kúpiť reálne ako doplnkovú výbavu. Preto sú tu aj tieto úchyty, ktoré držia to horné okno prišpendlené ku karosérii. Ale na druhej strane tá aerodynamika je tu urobená tak, že na vás ako na vodiča vôbec nefúka, dokonca ani za dažďa to nie je nejak kritické, ale ten hluk tu jednoducho je z tej cesty. Čo sa týka výbavy, chýba tu aj jeden úplne že základný prvok a keďže sme v Norsku, tak je to dosť citeľné. Toto auto nemá žiadne vykurovanie ani nič podobné. Jednoducho, tak jak si sadnete, jak sa oblečíte do tohto auta, tak ste. Samozrejme, majiteľka to vyšpekovala tak, že tu má vyhrievanie sedačky a práve preto je veľmi dôležitým prvkom výbavy napríklad vyhrievanie čelného okna, aby sa vám najmä v zime nezahmlievalo čelné okno. To tu je, takže dá sa zapnúť a je to bez problémov. Ďalším mínusom v tomto aute, tak to je, že nulový výhľad späť. Jednak je tam za mňou plná stena, jednak nemám teda ani späťák a nemám tu ani kameru. Takže jediné, čím sa môžem orientovať, to sú tieto dva mikrospäťáčeky, ktoré tu sú. Ale zase výhoda je, že si vidíte rohy karosérie, respektíve kolesa, ktoré sú rohy pôdory sú tohto auta. Ale inak ten výhľad dozadu je fakt, že zlý. Ďalšia nevýhoda, to už som spomínal niekoľkokrát, tak to je ten ukrutne tvrdý podvozok. Naozaj ten je... Toto je motokára, preto to vám tiež bude pripomínať toto auto, že motokáru elektrickú. Ďalšia nevýhoda, ale ktorú ste sa už mohli dovtipiť, tak to je nulové odkladacie priestory. Naozaj, tuto je, a to nepreháňam, 30 litrová schránka, do ktorej si dáte niečo, je to pod zadnou sedačkou, ktorá má navyše veľmi zlý prístup. Ale ak idete sám v tomto aute, tak viete využiť celú zadnú časť, kde všetky tie veci len naskladáte. A dokonca som videl také úpravy Twizy, že pridávali skrinky z veľkých motocyklov za samotné auto, takže tam sa dalo tiež naložiť. Ďalšia nevýhoda tohto auta je, že chceli by sme, aby to bola náhrada skútru do mesta, ale na druhej strane toto auto má strašne veľa nevýhod. Napríklad tá šírka tohto auta je ďaleko väčšia ako motocykel. Dovolím si tvrdiť, že to sú dve motorky vedľa seba
A teda nemôžeme hovoriť o plnohodnotnej náhrade za motocykel. Môžeme, ak sa budeme baviť napríklad o prevádzkových nákladoch. A jedna z posledných nevýhod je, a to pre mnohých mužov bude naozaj že nevýhoda, že toto auto nie je zrovna magnet pre ženy. To si povedzme na rovinu. Ak chcete zapôsobiť na nežné pohlavie, tak Renault Twizy si rozhodne nekupujte. Predtým, než toto auto zahrabete po čiernu zem, tak si treba naozaj uvedomiť, že najmä vďaka tým číslam, ktoré dosahuje, ktorým sa reprezentuje, je to auto jednoznačne určené iba a len do mestskej premávky. A tam si myslím, že dáva jednoznačný zmysel. Samozrejme nie na Slovensku, kdežto tam aj tí vodiči by inak reagovali na takéto malinké čudo v premávke, než to reagujú napríklad tuto v Norsku. A ideme. Plná akcelerácia do kopcov. Naozaj veľká motokára. Pekne zrežem zákrutu. A toto naozaj sa z toho auta teším. Je to fakt zaujímavé. No a moje hodnotenie tohto auta je bolo asi také, že som celkom presvedčený o tom, že ak by konštruktéri Renaultu vychytali pár vecí na tomto aute, tak by mohlo byť naozaj že veľmi blízko tomu budúcemu alebo futuristickému ideálu auta do mesta. Napríklad to utesnenie dverí, lepšia zvuková izolácia v tomto aute, aby bolo použiteľné aj vo vyšších rýchlostiach a možno na dlhšie trasy. Potom jedna z vecí, ktorá mi naozaj že nejde do hlavy je, prečo v Renaulte dali klasické žiarovky do tohto auta, prečo to neurobili napríklad systémom LED svetiel. Ja chápem, že sú nákladnejšie, ale tieto svetla doslova znižujú a žerú tú energiu z batérie. A ďalšia možnosť zlepšenia, ktorú momentálne Toyota vo veľkom už využíva, aj na nej stále pracuje, tak to je hojné využitie solárnych panelov na ploché auta. A keď si pozriete túto strechu, ktorá má taký karbonový polep, tak sa len pýtate, že prečo vlastne Renault to sa nedal ako príplatkovú výbavu? Nemusel to dávať do základu, ale prečo nedal tú možnosť ľuďom si zaplatiť za solár, ktorý by dobíjal toto auto počas čakania na parkovisku za slnečného dňa. Toyota to už v najnovších Priusoch testuje a tie výsledky sú celkom sľubné. Vy si dokonca priplácate za to v tomto aute, že môžete mať plexi strechu, teda tu, kde sa cítite ako vo skleníku, a vôbec to nie je lacný príplatok, ten stojí okolo 1000 eur. Ak sa pozrieme na Renault Twizy naozaj z nadhľadu, tak musíme uznať, že Renault mal gule priniesť takéto auto, skonštruovať ho a pustiť ho do predaja, a ja Renault za toto naozaj chválim. Ukazuje nám, akým smerom by sa v budúcnosti mohla vyvíjať doprava v mestách. Lebo ruku na srdce, kto reálne potrebuje SUVčko v meste, kto reálne potrebuje auto, ktoré má 4 metre do mesta, alebo 3, alebo 5, to je jedno. Ak uvažujeme týmto smerom do budúcna, že toto by mohla byť jedna z fóriem osobnej dopravy v preplnených mestách, tak si myslím, že Renault celkom trafil ten správny smer. Samozrejme, môžete mať veľmi pádny argument o tom, že toto je relatívne drahé auto na to, čo ponúka, a že to je vlastne len hračka pre bohatých. A na to vám ale poviem, že to nie je celkom pravda, pretože práve tu v tejto krajine na týchto autách, ako je Twizy, chodia aj úplne bežní ľudia. Tí bohatší si tu už kupujú elektromobily, ktoré majú v logu T a model sa volá X. A vy už viete, aké auto myslím. Samozrejme som zvedavý aj na váš názor ohľadne tohto auta alebo tých teórií, ktoré som tu rozvíjal. Napíšte mi ho dolu do diskusie, prosím vás, a ja sa na ne pozriem, prípadne zodpoviem alebo zapojím sa do debaty, pretože niektoré argumenty možno budete mať naozaj silnejšie ako mám ja, takže píšte. Ak vás zaujíma téma elektromobilov alebo aut budúcnosti alebo mobility budúcnosti, tak som pre vás pripravil pod hlavičkou Volants TV nový kanál, ktorý sa bude venovať len takýmto autám, aby sme to teda nemiešali. No a tento kanál alebo link na ňo nájdete dolu v popise tohto videa, a na tomto kanáli vám budeme dávať len obsah, ktorý súvisí s touto témou, aby teda každý si našiel to svoje. No a ak ste dopozerali toto video až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem, pretože ja sa skutočne teším, že vám môžem prinášať aj takéto zaujímavé autá. A ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volants TV alebo toho nového kanálu, tak prosím dajte na oba kanály odber, a aj do budúcna vám určite budem prinášať takéto parádne automobily. Aj keď toto teda automobil moc nie je, čo? Ďakujem veľmi pekne za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu.